Dobrý deň. V prvej lekcii si predstavíme užívateľské rozhranie Visual Basic s použitím prvku Command Button. Vytvoríme si svoj prvý program. Nový projekt otvoríme pomocou možnosti Štandard Exe. Teraz si predstavíme pracovné prostredie Visual Basic. V hornej časti pracovnej plochy sa nachádza okno prehliadača projektu, kde sa nachádzajú všetky komponenty projektu v prehľadnej štruktúre. V okne Vlastnosti prvku môžeme upravovať vzhľad a vlastnosti ovládacieho prvku. V okne Rozloženia formulára si môžeme nastaviť počiatočné umiestnenie formulára pri spustení projektu. Miniatúra obrazovky predstavuje pracovnú plochu. Panel ovládacích prvkov obsahuje zoznam štandardne používaných prvkov v projekte. Ako prvý si na formulár umiestnime Command Button. V okne Vlastnosti si upravíme názov, font a veľkosť tlačidla. Myšou dvakrát klikneme na tlačidlo. Zobrazí sa nám udalostná procedúra kliknutie na tlačidlo. Napíšeme funkciu MessageBox, pričom prvý atribút predstavuje text, ktorý chceme zobraziť. Ďalším atribútom sa budeme venovať v neskôrších lekciách. Ešte malé úpravy a náš prvý program vo Visual Basic je hotový.